Dňa 8.4.2022 pri príležitosti Medzinárodného dňa Rómov sa uskutočnilo prvé verejné predstavenie Rómskej rady, ktoré zastrešuje občianske združenie Lovári. Sme značnou komunitou a myslíme si, že aj dôležitou súčasťou mesta Nitry. Aj vďaka tomu vzniklo občianske združenie Lovári v júli 2021. Predchádzalo tomu mnoho neoficiálnych pracovných stretnutí. Prvé oficiálne pracovné stretnutie v rámci tejto myšlienky prebehlo pred koncom roka 2021 na Mestskom úrade Nitra, kde v tom čase úradujúca splnomocnenkyňa vlády pre rómske komunity deklarovala naše požiadavky primátorovi. Toto stretnutie vyvolalo následne druhé pracovné stretnutie na pôde mesta Nitry, ktorého súčasťou bol nový splnomocnenec pán Hero. Túto príležitosť sme využili na odovzdanie komunitou napísaného otvoreného listu k rukám Mareka Hatasa. Radi by sme tento list prezentovali verejnosti ako príklad dobrej praxe otvárať verejnú diskusiu. Otvorený list. V Nitre žije približne 2500 ľudí z našej komunity v 5 mestských častiach, a to ulica Bórová, Krškany, Drážovce, Mlinárce, Orechov dvor, ďalší v centre mesta. Rozhodli sme sa oficiálne požiadať primátora pána Hatasa o nasledovné. Žiadame byť súčasťou, zaradiť jedného plnohodnotného člena z komunity vybraného nami do každej z nižšie uvedených komisí. Komisia mestského zastupiteľstva v Nitre pre sociálne veci, bývanie a podporu verejného zdravia. Komisia mestského zastupiteľstva v Nitre pre školstvo, mládež a vzdelávanie. Komisia mestského zastupiteľstva v Nitre pre životné prostredie, verejný poriadok a komunálne činnosti. Komisia mestského zastupiteľstva v Nitre pre miestny rozvoj, cestovný ruch a zahraničné vzťahy. Ďalej byť stabilnou súčasťou pracovných skupín a zasadnutí výborov mestských častí, v ktorých žijeme. Uvedené žiadame z dôvodu, že pociťujeme ako komunita isté rezervy, ako zo strany mesta, tak i z našej. Prajeme si riešiť veci spoločne, a to o nás s nami, a tým pomôcť a podporiť všetkých obyvateľov mesta Nitry k lepšej budúcnosti. Zatiaľ sa nám podarilo vstúpiť do pracovných skupín školstva, zúčastnili sme sa aj komisie bývania. Prebiehajú rôzne pracovné stretnutia, ktoré majú smerovať k členstvu do platforiem a rôzne iné aktivity. Ďakujem. Odkaz občianskeho združenia Lovári je jasný. Chcú byť súčasťou v rozhodovacích procesoch, ako hovoria, o nás s nami. Ja by som len dodal, jedine spolupráca školy, rodičov aj žiakov. Týmto spôsobom zvýšime vzdelanostnú úroveň našich detí, na ktorých verím tomu, že v budúcnosti budeme hrdí, že podstúpili a budú pravoplatnými občanmi spoločnosti bez rozdielu pleti. V prípade, ak by ste potrebovali niečo konzultovať aj do budúcna, tak ako doteraz sme spolupracovali, tak sme k dispozícii a radi budeme spolupracovať na posúvaní veci dopredu, čím sa neposunie iba vaša komunita, ale som presvedčený o tom, že celé mesto, pretože keď sa posunú obyvatelia mesta, tí, ktorí možno sú trošku na okraji, tak keď sa oni posunú, tak vlastne celé mesto, celý región sa posunie dopredu. Takže držím palce a budeme radi spolupracovať. Ich aktivity sú smerované k verejnosti s víziou odbornosti na rôznych úrovniach v lokálnej rovine, ktorú plánujú rozširovať a byť príkladom pre ďalšie generácie spoločnosti. Verejne vyzývajú o možnosť spolupráce v procesoch a plánujú vytvoriť metodiku vychádzajúcu z praxe. Toto občianske združenie, na začiatku, ako sa už spomenulo, je nový a je prvotný možno nejaké občianske združenie, ktoré sa bude individuálne venovať len olaským Rómom. A treba povedať, že toto občianske združenie nemá len členov nejakej rady
za sebou vo svojom občianskom združení, ale má aj odborný externistov alebo odborný odborníkov za sebou, ktorí vlastne budú napomáhať vlastne tomu občianskému združeniu vlastne robiť pre vás tie veci lepšie. Ale je to veľmi dôležité, aby komunita chcela vlastne, že byť nápomocný pre to občianske združenie, čo veľmi radi uvítajú všetci vlastne členovia občianskeho združenia. A môžem vám povedať, že máte za sebou veľkých odborníkov, ktorí sa budú venovať vašej problematike. Artuke Bachtáli, Kady Kárťa, te Leslaky, Hasna, taj Feriláše správy, te Žampaná. Na verejnom predstavení Rómskej rady sa zišli všetci členovia občianskeho združenia Lovári a členom tejto Rómskej rady boli oficiálne odovzdané členské preukazy. Dnes je Medzinárodný deň Rómov a viem o tom, teraz nachádzame sa vlastne v Nitre, v agrokomplexe a bolo tu nejaké stretnutie olaských Rómov, lovárov z Nitry. Tak vysvetlite nám alebo povedzte nám, že za akým účelom ste sa tu stretli. Dobrý deň prajem všetkým Rómom. Ešte raz by som im chcel popriať všetko dobré k tomu Medzinárodnému dňu Rómov. A zistili sme sa tu vlastne komunita olaských Rómov, kde sme chceli odprezentovať naše občianske združenie Lovári v Nitre, ktoré sme založili v júni 2021 a chceme participovať a spolupracovať s majoritnou spoločnosťou na riešení a odstránení rómskych problémov, šíriť rómskú kultúru, rómskú hudbu a zviditeľniť sa aj po tejto stránke, že sme plnohodnotnými obyvateľmi nielen mesta, ale aj slovenského štátu. Ja som zachytila, ako ste hovorili o tom, že Rómovia z vašej komunity tak sú akoby súčasťou nejakého mestského úradu, sedia v nejakej komisii? Je to tak, ako som to správne pochopila? Áno, dobre ste tomu rozumela. Sme zastúpení s mestom, kde vyvíjame spoluprácu nielen s primátorom, ale aj vôbec v jednotlivých mestských častiach máme zastúpení. Sme v komisii školstva, v komisii bývania, v komisii životného prostredia aj vo výboroch mestských častí. Takže verím tomu, že táto spolupráca s mestom bude prospešná na odstránení nedostatkov, ktoré sú v komunite aj medzi majoritnou spoločnosťou. Rómska rada, ktorá bola špeciálne vytvorená pre potreby vízie, pozýva k sebe odborníkov z rôznych oblastí ako stabilnú súčasť tímu. Ľudia, ktorým záleží na hodnotách, sú pre nich dôležití. Týmto krokom rómska komunita ukazuje, ako sa dá spájať ľudí rôznych kultúr pre dobrú vec a lepšiu budúcnosť.